Biodegradovateľné plastové materiály vyrobené z obnoviteľných zdrojov surovín sú s ohľadom na budúcnosť stále aktuálnejšou témou súčasnosti. Kolektív slovenských vedcov z Ústavu polymérov Slovenskej akadémie vied a z Fakulty chemickej a potravinárskej technológie Slovenskej technickej univerzity v Bratislave vyvinul jedinečný biologicky rozložiteľný plast s unikátnymi vlastnosťami. Na rozdiel od mnohých podobných materiálov pochádza z obnoviteľných zdrojov surovín, vyniká veľmi dobrými mechanickými vlastnosťami, najmä vysokou húževnatosťou. Slovenské bioplasty získali niekoľko významných medzinárodných ocenení. Materiál vyvinutý na Slovensku je charakteristický tým, že je biologicky rozložiteľný napríklad v komposte a zároveň pochádza z obnoviteľných zdrojov surovín získaných z prírody, ako sú škrob alebo cukry, ktoré sa biotechnologicky spracovávajú na základné polyméry. Základné suroviny sa zmiešavajú vo vhodných koncentračných pomeroch pomocou špeciálnych technologických postupov. Vyrobí sa tak materiál, ktorý je biodegradovateľný a nepochádza z fosílnych zdrojov ako napríklad ropa a uhlie a navyše má veľmi dobré mechanické vlastnosti, čím sa odlišuje od iných podobných materiálov, ktoré sú v súčasnosti na trhu. Tajomstvo unikátnych vlastností výsledného materiálu tkvie potom v správnom pomere jednotlivých zložiek a v špeciálnom technologickom postupe ich spracovania. Veľmi dôležitým aspektom výroby a spracovania plastov po skončení ich životnosti je konečná likvidácia odpadov. Bez ohľadu na spôsob likvidácie, kompostovanie, spaľovanie či samovolný rozklad, vždy je konečným produktom oxid uhličitý. Ak plasty pochádzajú z ropy, oxid uhličitý sa hromadí v atmosfére a prispieva tak k skleníkovému efektu. Naopak pri našom plaste vyrobenom z obnoviteľných zdrojov surovín sa vyprodukovaný oxid uhličitý znovu spotrebuje na syntézu nového základného materiálu a nespôsobuje globálne otepľovanie. Uzavretý kolobeh oxidu uhličitého a možnosť likvidácie odpadov z nášho plastu kompostovaním predstavuje komplexné, ekologické a moderné riešenie využívania plastov v každodennom živote. Výroba tohto materiálu nie je vôbec zložitá, ak vieme ako. Na výrobu máme k dispozícii miešacie zariadenie a testovacie linky s vysokou variabilnosťou technologických parametrov, aby bolo možné modifikovať vlastnosti materiálu pre rôzne konečné produkty. Nemenej dôležitá je technologická disciplína a dodržanie presného dávkovania vstupných surovín, čo zabezpečuje náš vysoko kvalifikovaný odborný personál. Na to, aby vyrobený materiál mal požadované parametre, je nevyhnutné robiť kontrolu a testy vstupných surovín tak, aby vyhoveli danej spracovateľskej technológii. Samozrejme, aj výsledný granulát je potrebné následne testovať a nastaviť jeho vlastnosti tak, aby finálni spracovatelia nemuseli kupovať nové strojné zariadenie, ale aby ho bolo možné spracovať na bežných strojoch a zariadeniach, ktoré v súčasnosti spracovávajú klasické bežné dostupné polyméry. Spotreba bioplastov na trhu v jednotlivých častiach sveta najmä v posledných rokoch výrazne narastá. Medziročná miera rastu bioplastov na svetovom trhu predstavuje takmer 18%. Naše bioplasty je možné využiť potenciálne vo všetkých odvetviach, od bežných obalových materiálov cez potravinárske obaly, konštrukčné plasty či vlákna a textil, komponenty pre automobilový priemysel až po farmaceutický priemysel a medicínu. Náš biodegradovateľný materiál dosahuje mechanické vlastnosti porovnateľné so syntetickými plastmi. Počas skladovania si zachováva nezmenené užitkové vlastnosti, je zložený z ekologických vstupných surovín, pri jeho likvidácii nezaťažuje životné prostredie a je cenovo prijateľný. Ročne sa vyprodukuje 300 miliónov tón plastov, z ktorých takmer polovica končí na skládkach odpadov, v oceánoch či v prírode a predstavujú ekologickú hrozbu. Neustále zvyšovanie produkcie plastov vyrobených z ropy poukazuje na silu ekonomického a nie ekologického aspektu. Kto ale myslí na budúce generácie a zaujíma sa o riešenie problematiky zahlcovania planéty plastmi? My na to myslíme.